Práca na čerstvom vzduchu je vítaná zmena. Po celých týždňoch a mesiacoch, čo človek presedí v kancelárii, si konečne vyskúša niečo nové. A ako sme dnes aj videli, má to zmysel, pretože sa nám už krásne zelení les. Neexistuje zlé počasie, len zle oblečený človek. Sami ste videli, keď sme išli po ceste, čo ste tam videli? Videli ste les, ktorý sadili vaši kolegovia, možno aj niektorí z vás pred 6 rokmi. Čiže pevne verím, že mnohí z vás sa tu niekedy zastavia s rodinami, možno za 5, za 10, za 15 rokov a ukážu presne tento stromček som sadil ja. K obnove tatranských lesov prispievame už dlhodobo a projekt Voda pre stromy funguje už od roku 2012. Práve vďaka nemu v Tatrách už pribudlo viac ako 2 400 000 stromčekov a Lidl les sa aktuálne rozprestiera na ploche už takmer 1000 hektárov. Tento projekt spája aj našich zamestnancov a každoročne sa s nami do Tatier vyberie 60 dobrovoľníkov. Nakoľko je oň obrovský záujem, tak o tom, kto s nami do Tatier vycestuje, rozhoduje žrebovanie. Teším sa z toho. Je to zasa niečo iné. Zasa iný uhol pohľadu než od stola. No je to super športová aktivita. Popri práci je to skvelé zregenerovanie sa, pomáhame prírode dosť. Na hoteli si užijeme bazény, masáže, poznáme nových kolegov aj mimo práce. Pocit kontaktu so zemou je nenahraditeľný. Tí ľudia sem prídu s radosťou, takže všetci to urobia dobre.